Veľa žien sa veľmi bojí práve tých ženských hormónov, hoci prirodzene ten estrogen hrá veľmi dôležitú úlohu. Existujú situácie, kedy vôbec není antikoncepcia pre ženu vhodná? Ale naozaj tá novodobá antikoncepcia je považovaná za veľmi bezpečnú. Toto by som povedala, že je opäť jeden z tých mýtov, tak ako bolo aj to priberanie. Či sa treba pred vyšetrením oholiť? Povedzme si, je prerušovaná súlož spoľahlivá forma ochrany? Ako sa aj uvádza, teda je to núdzová tabletka, čiže je vhodná iba naozaj v stave núdzi. Čaute babi, počúvate podcast Real Talk o ženskom zdraví, v ktorom preberieme dôležité otázky. Napríklad, ako sa pripraviť na prvú návštevu gynekologa, či je antikoncepcia bezpečná a ktoré formy ochrany ochranou v skutočnosti vôbec nie sú. Je tu s nami gynekologička Rebeka Gabal, ktorá zodpovie všetky otázky úplne otvorene. Dobrý deň, Rebeka. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Začneme hneď tým najpalčivejším. Čo by ste povedali mladej žene, ktorá má strach z prvej návštevy gynekologa? Čo by ste možno aj povedali, aby ste ju upokojili? Na jednej strane si myslím, že ten strach môže byť opodstatnený, lebo keď napríklad to má byť prvé vyšetrenie, tak človek ide do neznámeho, nevie, čo ho čaká, takže tie obavy môžu byť opodstatnené, ale na druhej strane by som jej určite povedala, že sa nie ničoho báť, pretože z našej strany nejde o nejaké posudzovanie, ale ide o hodnotenie zdravia a je to zdraviu dôležité, aby ženy podstupovali pravidelné kontroly. Takže myslím si, že je podstatné, aby tá pacientka vedela, že ona určuje tempo toho vyšetrenia, že môže čokoľvek počas toho vyšetrenia odmietnúť a určite je dôležité, aby tomu gynekologovi povedala, že to je jej prvé vyšetrenie a myslím si, že úlohou každého gynekologa je počas toho vyšetrenia tej pacientke všetky kroky vysvetľovať počas toho vyšetrenia a zároveň, ak je niečo nepríjemné a ona povie, že je to nepríjemné, tak v tom vyšetrovaní prestať, počkať a prípadne aj nepokračovať, ak jednoducho to tá pacientka netoleruje. Takže pokiaľ jednoducho aj ten gynekolog vie, že je to prvé vyšetrenie a tá pacientka sa snaží spolupracovať, tak si myslím, že sa nie je ničoho obávať. Tak si povedzme teda, že v akom veku by mala žena absolvovať tú prvú prehliadku? No minimálne od 18. roku života by mala začať postupovať preventívne vyšetrenia u gynekológa, ale určite tie vyšetrenia by mala absolvovať skôr v prípade, ak už mala pohlavný styk, alebo ak má nejaké ťažkosti. Čiže ak sú nejaké bolesti, napríklad výtok, poruchy menštruačného cyklu, alebo ak by potrebovala nejakú vhodnú a efektívnu antikoncepciu. Ako vyzerá preventívna prehliadka, ak žena ešte nemala pohlavný styk? To je dobrá otázka. Sú tam už isté rozdiely medzi tými vyšetreniami u pohlavne aktívnej ženy a u ženy, ktorá ešte pohlavný styk nemala. Pokiaľ teda tá pacientka samozrejme pred vyšetrením povie, že pohlavný styk nemala, tak tie vyšetrenia sa nerealizujú cez pošvu. Čiže to je ten rozdiel. Samozrejme, začíname odobratím anamnézy, rozhovorom, kedy zisťujeme vlastne informácie o pacientke, či sa na niečo lieči, či má na niečo alergie, či má nejaké prekonané operácie a tak ďalej. To je veľmi dôležitá časť toho vyšetrenia, lebo tam naozaj veľmi veľa zistíme o tej pacientke. Veľmi dôležitá je tá gynekologická anamnéza, čiže spýtať sa na ten menštruačný cyklus, aký je dlhý, či sú tam nejaké pridružené zmeny, bolesti a tak ďalej. Potom vlastne pristupujeme k samotnému vyšetreniu. To vyšetrenie je dôležité teda spraviť pohľadom, čiže pozrieť sa na ten vonkajší genitál a potom prebieha palpačné vyšetrenie buď teda cez konečník, ak je to nutné, u pacientky napríklad, keď má bolesti, čiže vyšetrenie touto cestou, alebo potom je to vyšetrenie ultrazvukom, ale toto vyšetrenie sa robí na rozdiel od ženy, ktorá už pohlavný styk mala iba cez brúško. U tej, ktorá už ten styk mala, tak potom vaginálne, čiže cez pošvu. A teda súčasťou by malo byť aj nejaké vyšetrenie prsníkov? Samozrejme. V oboch prípadoch. Áno, to platí v oboch prípadoch. No práve pri tej druhej kategórii, teda tie dievčatá, ktoré už mali pohlavný styk, tak tam je veľký strach. Počúvajú medzi sebou hrozostrašné historky, kamošky si v škole vymieňajú o tom, ako to vlastne pri tom vyšetrení veľmi boli, aké je to nepríjemné. Tak ako je to teda naozaj, že čo môže tá pacientka čakať? Taká, ktorá pohlavný styk nemala, alebo taká, ktorá ho už mala? Taká, ktorá ho už mala. Taká, ktorá ho už mala. Tá bolestivosť toho gynekologického vyšetrenia, v prvom rade treba povedať, že to vyšetrenie by nemalo bolieť.
Vyšetrenie by malo byť maximálne možno menej komfortné, alebo by mali cítiť tie pacientky maximálne nejaký tlak, mierny diskomfort, ale určite by to nemalo byť nič bolestivé. Ako náhle je to bolestivé, tak v tom vyšetrení by sa nemalo pokračovať. Čo môže zvýšiť tú citlivosť a zvýšiť tú bolestivosť, alebo kedy sa tá bolesť môže vyskytnúť pri gynekologickom vyšetrení, tak to je napríklad, ak tá pacientka má nejaký zápal alebo nejaké iné ťažkosti, ktoré by teda prispeli k tomu, alebo už keď tam príde s bolestiami. Hej? Ale primárne pacientka, ktorá príde na preventívne vyšetrenie a nemá ťažkosti, tak to vyšetrenie by bolieť nemalo. Ale samozrejme to vnímanie bolesti je veľmi individuálne. Každý ho vnímame inak. Niekto je viac citlivý, niekto je menej citlivý na bolesť. A podľa mňa pri tom správnom vysvetlení tej pacientky, ako to vyšetrenie prebieha a keď to vyšetrenie prebieha pomaly a má to tá pacientka vysvetlené a počkáme, keď napríklad potrebuje trošku času pri tom vyšetrení, tak sa to dá absolvovať a naozaj ja sa nestretávam potom s tým, že by tá pacientka vyslovene trpela. Hej, takže to si myslím, že naozaj o bolesti by to nemalo byť. Čo môže tá pacientka sama urobiť, aby možno sa cítila trošku komfortnejšie? Lebo predpokladám, že tú bolestivosť môže zhoršiť alebo ten diskomfort môže zhoršiť aj nejaké napätie. Určite ten strach tomu vôbec neprispieva. Že možno by som povedala, že tak odhodí trošku zábrany voči tomu gynekologovi a jednak prísť tam s tým, že ten úprimný rozhovor bude podľa mňa najviac, ak si vytvoríme medzi sebou úprimný vzťah a jednak aj povie tá pacientka, že ja sa bojím, nikdy som u gynekologa nebola, tak o to viac, podľa mňa ten gynekolog pristupuje empatickejšie ešte k tomu vyšetreniu. Ale čo by mohla predtým možno urobiť, minimálne keď si vypočuje možno tento podcast, tak to možno trošku k tomu pomôže. Ale zároveň si myslím, že aj nejaké dýchové cvičenia, trošku také relaxačné cvičenia a už aj pri tom samotnom vyšetrení napríklad to dýchanie strašne veľa ovplyvní. Že ja to aj veľakrát pacientkám hovorím. Keď ideme vyšetrovať a vidím, že je taká napnutá ako strunka, tak veľakrát poviem, že nádych, výdych a proste uvoľní sa, tlačí zadok do tej podložky, na ktorej vlastne ona leží, takže vtedy, keď vydýchnú, sa častokrát aj veľmi uvoľnia. Čiže myslím si, že toto by mohlo tak trošku pomôcť. Ako sa teda pripraviť? Jednou z častých otázok, ktoré nám chodia na profil Gynetalks je, že či sa treba pred vyšetrením oholiť. Toto si myslím, že je úplne nepodstatné. Hej? Zrovna to holenie. Nejaká špeciálna príprava vôbec nie je nutná. Ja si myslím, že základná obyčajná hygiena úplne je postačujúca, ale vyslovene, čo by som neodporúčala, je používanie nejakých tých hygienických pien, čo sa používa pred gynekologickým vyšetrením, lebo to môže aj zamaskovať nejaké ochorenie, infekciu a tak ďalej. Čiže ja si myslím, že úplne stačí naozaj bežná hygiena a to holenie. Myslím si, že my gynekológovia naozaj vôbec to není vec, na ktorú nejakým spôsobom prihliadame. Hej. Najčastejšie predpisovaným liekom u gynekologa je hormonálna antikoncepcia. Poďme si ju definovať, na čo antikoncepcia vlastne slúži. V prvom rade je to prevencia nechceného otehotnenia, čiže efektívna ochrana proti nechcenému otehotneniu, to je ten primárny efekt, ten najhlavnejší efekt antikoncepcie. Ale samozrejme môžeme čerpať aj z iných benefitov antikoncepcie a to je napríklad, keď má nejaká pacientka ťažkosti s menštruačným cyklom, nejaké nepravidelnosti alebo bolesti pri menštruačnom cykle alebo má akné. Čiže tých benefitov toho užívania alebo z toho užívania hormonálnej antikoncepcii je naozaj veľa. Takže toto by som povedala, že sú také najzásadnejšie príčiny, prečo predpisujeme antikoncepciu, okrem teda toho, že je to prevencia nechceného otehotnenia. Tak si poďme stručne vysvetliť, že ako vlastne hormonálna antikoncepcia funguje. Hormonálna antikoncepcia závisí od toho, aká. Lebo máme viaceré typy. Hej? Ale keď sa bavíme teda o kombinovanej hormonálnej antikoncepcii, čo je tá vlastne najčastejšie predpisovaná forma antikoncepcie na Slovensku aj vo svete, tak volá sa kombinovaná preto, lebo obsahuje dva hormóny. Obsahuje estrogén a gestagén. Oni pôsobia spolu tak spoločne, hovorí sa tomu, že synergicky, že tak spolupracujú. Každý má nejakú inú úlohu v tej zložke tej antikoncepcii. Ale teda hlavný mechanizmus toho účinku antikoncepcie je ten, že zabraňuje ovulácii, čiže nedochádza k ovuláciám, tým pádom nedojde
nedojde k uvoľneniu vajíčka a nedojde následne k oplodneniu. Ale sú tam ešte aj trošku iné mechanizmy a to je napríklad zahustenie hlienu, ktorý produkuje krčok maternice a je to takisto aj zmena výstelky, vnútornej výstelky maternice, kedy vlastne po oplodnení to vajíčko sa nedokáže usadiť v tej maternici, laicky povedané. Hej? Čiže toto sú také hlavné mechanizmy, akými funguje antikoncepcia. Veľa žien sa veľmi bojí práve tých ženských hormónov, hoci prirodzene ten estrogen hrá veľmi dôležitú úlohu v ženskom organizme, je to pravda? Určite áno. My v zásade ten estrogen nás ovplyvňuje úplne celý život. Čiže od narodenia až v zásade po menopauzu alebo postmenopauzu. A čiže estrogen je dôležitý aj na to, aby sa nám rozbehli vôbec menštruačné cykly, aby sme dovršili nejakú reprodukčnú zrelosť, čiže aby sme schopnosť teda nejakej ďalšieho rozmnožovania sa, hej? Ale a na to, aby aj tie menštruačné cykly fungovali pravidelne a zároveň estrogen ovplyvňuje aj oveľa viac iných systémov v našom tele, čiže není to len tá rozmnožovacia sústava. Čiže naozaj estrogen je pre ženu veľmi dôležitý hormón a bez neho by sme fungovať nedokázali. A je súčasná antikoncepcia teda bezpečná? Môžeme toto takto povedať? Lebo veľa dievčat sa bojí práve tých nežiaducich účinkov, ktoré tie hormóny vlastne spôsobujú. Áno, antikoncepcia je bezpečná, ale samozrejme treba na to prihliadať s tým, že má aj svoje kontraindikácie a aj nejaké riziká. Ale naozaj tá novodobá antikoncepcia je považovaná za veľmi bezpečnú. Len treba vždy na začiatku dôkladne odobrať tú anamnézu a vyhnúť sa teda nejakým potenciálnym kontraindikáciám, čiže dôvodom, prečo by sme tú antikoncepciu nemohli nasadiť. A pokiaľ tá pacientka nemá kontraindikácie, tak považujeme antikoncepciu za bezpečnú. A v čom je, dajme tomu, bezpečnejšia, ako bola napríklad pred 30 rokmi, povedzme, že ako tá moderná, že skúste nás trošku presvedčiť, že ako v čom sú tie moderné lieky vlastne lepšie ako tie, ktoré kedysi sa vlastne predpisovali. Jasné. Tá antikoncepcia prešla obrovským vývojom, čiže to, čo bolo pred 30 rokmi, už vôbec neplatí dnes. Tá antikoncepcia jednak obsahuje oveľa nižšie dávky hormónov, ako obsahovala kedysi. Obsahuje úplne iné typy hormónov, ako obsahovala kedysi. Nie úplne, niektoré sa stále aj používajú, ale vo veľa nižších dávkach, ale čo je také úplne nové je, že používame prirodzené estrogeny v dnešnej antikoncepcii, čo považujem ja za teda naozaj obrovský benefit. Potom sú to ešte samozrejme aj novšie typy gestagénov, čiže toho druhého hormónu, ktorý sa v antikoncepcii nachádza, čiže nie len estrogen, ale aj gestagén. A tie naozaj prešli tiež vývojom, čiže už teraz máme naozaj v antikoncepčných preparátoch gestagény, ktoré majú také efekty, či už z titulu odvodňovania alebo vzniku akné, že naozaj potlačajú tie hormóny, ktoré nám spôsobujú tieto ťažkosti. Takže naozaj tá antikoncepcia prešla obrovským vývojom a je oveľa bezpečnejšia, ako bola kedysi. A to práve z titulu toho, čo som povedal, či už tých prirodzených estrogenov alebo tých oveľa nižších dávok hormónov. Lebo ten estrogen je ten, ktorý tam robí takú tú šarapatu v zmysle tých obáv tých pacientok, pretože to je ten hormón, ktorý môže zvyšovať nejaké riziko trombózy, ale to riziko tej trombózy je u pacientky, ktorá nemá žiadne kontraindikácie a nemá rizikové faktory veľmi nízke. Paradoxne veľa dievčat rieši pomerne akoby v úvodzovkách banálnu vec a to je priberanie. Čiže boja sa, že vlastne z antikoncepcie priberú. Takže ako to teda je? Není vedecky dokázané, že by sa z antikoncepcie priberalo. Čiže to je jeden z takých... O antikoncepcii sa šíri hrozne veľa mýtov z toho, že aké sú teda dopady toho užívania tej antikoncepcie. A toto je jeden z nich. A by som povedala, že naozaj najčastejšie, aj sa s tým často stretávam, že ale ja nechcem pribrať. Niektoré pacientky, dokonca som sa stretla s tým, že povedia, že také príliš chudé, ktoré povedia, že dajte mi antikoncepciu, aby som pribrala. To není žiaducí efekt a ani naozaj není vedecky dokázané, že by sa z antikoncepcie priberalo. Čo sa môže stať? Niektoré typy antikoncepcií môžu spôsobiť najmä v tých prvých mesiacoch užívania také zvýšené zadržiavanie vody. Ale to v drvivej väčšine prípadov zvykne vymiznúť. Ale ako som už povedala, v
tej vašej predošlej otázke, už máme dneska preparáty, ktoré obsahujú gestageny, ktoré pôsobujú odvodňujúco. Takže ani toto není v zásade problém. Tak už aj to je poriešené. Takže aj to už je kvázi poriešené, presne tak. Takže nie, z antikoncepcie sa nepriberá. Je to mýtus. Je to skôr ten príjem výdaj. Existujú rôzne režimy užívania hormonálnej antikoncepcie. Ktoré to teda sú? Sú teda režimy buď 21-7, to znamená, že 21 je aktívnych tabletiek, blistry, teda, a 7 je placebo tabletiek, alebo sa 7 dní neužíva žiadna tabletka. A potom je režim 24-4, to je taký novší trošku režim, kedy máme vlastne 24 aktívnych tabletiek a 4 placebo tabletky. A v zásade pri obidvoch týchto režimoch môžeme užívať tú antikoncepciu tak, že nemáme ako keby pauzy medzi tými jednotlivými mesiacmi, čiže môžeme vynechať kľudne tú placebo fázu, tých 7 dní alebo tie 4 dní a užívajú sa kontinuálne alebo v takých predĺžených cykloch. Čiže každý jeden deň celý rok. Áno. Alebo napríklad aj v 3 mesiacoch, že môže to byť kľudne, že 3 mesiace pauza, 3 mesiace pauza, alebo to môže byť v kontinuálnom režime aj celý rok. Dôležité je povedať, že pri antikoncepcii nie je dôležité mať tú menštruáciu. Ono to není reálna menštruácia. To, čo vlastne príde v tom intervale, kedy sa tabletky neužívajú, tak to je vlastne považované za pseudomenštruáciu. Není to reálna menštruácia, ono je to vlastne krvácanie v dôsledku toho vysadenia tých hormónov, ale to nie je reálna menštruácia a ona není telu teda taká, že by sme ju potrebovali my ženy. Čiže preto ten kontinuálny režim. Takisto u niektorých pacientiek je dokonca považovaný za vhodnejší. Hej? To sú napríklad pacientky, ktoré majú endometriózu a tak ďalej. Čiže veľmi bolestivú menštruáciu. Čiže vtedy vlastne žena nemá vôbec menštruáciu celý rok. Nie. Toto podľa mňa veľa poslucháčok inšpiruje k tomu, že aký režim zvoliť. Má to ale aj nejaké, dajme tomu, kontraindikácie, tento režim alebo tento spôsob užívania? V zásade nie. Pokiaľ tá pacientka nemá kontraindikáciu na užívanie antikoncepcie, tak je to jedno, ktorý si vyberie. Tak. Ktorý z nich môžeme povedať teda, že ktorý z nich má najviac benefitov? Že ktorý z nich ako keby, že má najviac pozitívnych zdravotných účinkov? Ten najnovší režim, ten 24-4, to znamená 24 aktívnych tabletiek a 4 placebo, je považovaný v zásade možno za trošku vhodnejší ako ten 21-7, pretože je skrátená tá doba, vlastne, kedy tá pacientka má tú pseudomenštruáciu, čiže je skrátená doba toho krvácania, čiže znížený výskyt nejakých nežiaducích, nechcem povedať nežiaducich účinkov, to neznie dobre, ale vlastne tých príčin, prečo tá pacientka tú antikoncepciu užíva. Čiže napríklad objavenie sa predmenštruačného syndrómu, alebo teda počet dní krvácania, čiže tá intenzita toho krvácania. Čiže tento skrátený interval nám veľmi dobre pôsobí na to. Ale nedá sa úplne špecificky povedať, že ktorý z nich je najlepší. Tento 24-4 má možno trošku viacej benefitov, by som povedala, ako ten 21-7, ale mám zase pacientky niekedy, ktorým viacej vyhovuje ten 21-7. Čiže nedá sa to opäť tak paušálne povedať, že tento je najlepší, ale ukazuje sa, že tento 24-4 je veľmi vhodný a má viac benefitov. Taká zlatá stredná cesta. Tak. Ako dlho trvá, kým si väčšinou to telo na tú antikoncepciu zvykne? Ako, dajme tomu, vyzerajú prvé mesiace užívania? Tiež veľmi individuálne, ale zvykne, tie prvé 3 mesiace sú také, že si to telo na to zvyká. Čo sa môže vyskytnúť? Môžu to byť nejaké trošku nepravidelnosti v tom cykle, môže sa vyskytnúť nejaké špinenie počas toho užívania. To sú všetko veci, ktoré považujeme za normálne, najmä tie prvé 3 mesiace. Môže sa stať presne tá citlivosť prsníkov, nejaké nafúkovanie, to zadržávanie vody, ako som už povedala. To sú všetko veci, ktoré by mali po tých 3 mesiacoch vymiznúť. Čiže tie 3 mesiace považujeme za také adaptačné. Adaptačné obdobie. A potom by to už postupne malo ustupovať. Áno. Ale veľa žien nemá ani vôbec od začiatku užívania, že nepociťuje nejaké zmeny. Práve naopak, niektoré ženy po mesiaci povedia, super, ja nemám žiadne akné, alebo povedia, že konečne sa vyspali, lebo nemali bolestivú menštruáciu, konečne mohli normálne fungovať. Takže ako skôr sa stretávam s tým, že tie pacientky z toho benefitujú a to, že napríklad majú nejakú citlivosť prsníkov, ich menej obťažuje ako tá samotná napríklad
napríklad veľmi bolestivá menštruácia. Alebo napríklad aj niektoré pacientky majú veľmi nepravidelnú menzes a prekvapí ich tá menzes napríklad úplne v nevhodnej situácii niekde na dovolenke. Čiže vlastne tým užívaním antikoncepcie ona si vie veľmi dobre odsledovať, kedy má ten cyklus, čo je podľa mňa veľmi pohodlné a tie pacientky si to naozaj pochvaľujú. Takže nie je to pravidlo, že idem brať antikoncepciu, teraz budem 3 mesiace trpieť. To určite nie. To nie, je to subjektívne. Je to Dobre. strašne subjektívne a teda akože nestretla som sa s tým, že vyslovene, že by mi pacientka povedala, že ja som teraz 3 mesiace trpela. Takže, Dobre. takže nie. To nie, by sme uviedli veci na pravú mieru. Áno, určite. Existujú situácie, kedy vôbec není antikoncepcia pre ženu vhodná? Áno, sú absolútne kontraindikácie pre antikoncepciu a to sú napríklad tie poruchy zrážania krvi. Hej? Čiže ak má pacientka prekonanú nejakú trombózu alebo má nejakú známu chorobu, teda poruchu zrážania krvi, že je tam zvýšené zrážanie krvi, tak určite toto sú absolútne kontraindikácie, teda dôvody, prečo tú antikoncepciu nesmieme dať. A toho sa najviac aj pri tej antikoncepcii bojíme, hej? Čiže to riziko tých trombóz. Potom by to bolo nejaké teda maligné ochorenie prsníka, čiže rakovina prsníka. Ale teda keď sa bavíme o mladých dievčatách, tak naozaj toto je veľmi raritné. Aj tie trombozy sú veľmi raritné. Tých kontraindikácií je hrozne veľa, ale toto sú v zásade také najzásadnejšie. Ak má pacientka túto trombózu, existujú aj pre ňu nejaké možnosti? Určite áno, ale to už by som potom nechala asi na individuálne konzultácie priamo so svojím gynekologom, pretože tam treba zhodnotiť tie benefity a rizika toho užívania tej antikoncepcie, ale určite sú aj možnosti pre takéto pacientky, ale kombinovaná hormonálna antikoncepcia to nie je. Ešte ostanem trošku pri tej trombóze, lebo hovorí sa aj o tom, že antikoncepcia vlastne zvyšuje riziko tejto trombózy, že môžu sa aj zdravé ženy tohto obávať? U zdravej ženy je riziko trombozy pri užívaní antikoncepcie relatívne naozaj nízke. Takže samozrejme to riziko je mierne zvýšené, ale napríklad, keby sme si to porovnali s ženami, ktoré sú tehotné alebo sú po pôrode, tak riziko trombozy je u týchto žien oveľa vyššie ako u žien, ktoré užívajú antikoncepciu. A vezmite si, že to je úplne bežný jav, hej, teda byť tehotný a byť po pôrode. Takže nehodnotila by som to riziko z užívania antikoncepcie a výskytu trombozy za niečo veľmi vysoké, pokiaľ tá pacientka je zdravá. Hej? Aké sú ďalšie také kontraindikácie? Spomenuli sme teda tú trombózu. Aké ženy ešte, alebo ženy s akými problémami by si možno mali dať pozor predtým, než sa rozhodnú užívať antikoncepciu? Určite je veľmi dôležité odobrať opäť tú anamnézu správne a pýtať sa napríklad konkrétne aj na fajčenie, lebo to je veľmi rizikový faktor k tomu, aby sa vyskytli nejaké komplikácie. Bol by to vysoký krvný tlak, ktorý nie je dobre stabilizovaný na liečbe, nejaké závažné ochorenia pečene by to mohli byť. Naozaj tých kontraindikácií je celkom dosť, ale u mladých žien sa vyskytujú relatívne málo často. Takže naozaj myslím si, že základom je odobratie dôkladne tej anamnézy a už potom zvoliť ten najvhodnejší typ. Patrí tam aj napríklad nadváha? Nadváha tam úplne konkrétne nepatrí, ale patrí tam nadváha v zmysle toho, aký preparát by sme volili. Pretože napríklad máme tabletkovú formu, máme vaginálny krúžok, máme náplastie a u obéznych pacientok náplastie napríklad vôbec nie sú vhodné, pretože tamto vstrebávanie tých hormónov cez tú kožu a to tukové tkanivo nie je dostatočné. Čiže ten antikoncepčný efekt by vôbec nemusel byť dosiahnutý a tá pacientka by tým pádom efektívne nebola chránená proti teda nechcenému otehotneniu. Ale pokiaľ tá nadváha nenesie so sebou nejaké ďalšie komplikácie, čo sa teda naozaj občas stáva, že jednoducho s nadváhou ide vysoký krvný tlak, tak pokiaľ tam nie sú pridružené iné komplikácie, tak v zásade samotná nadváha nie je kontraindikáciou. Jasne. Do komentárov sme dostali aj otázku, či dlhodobé užívanie antikoncepcie môže spôsobiť neplodnosť. Je na tom niečo pravdy? Toto by som povedala, že je opäť jeden z tých mýtov, tak ako bolo aj to priberanie. Nie, antikoncepcia nespôsobuje neplodnosť.
V zásade plodnosť je získaná, môže byť získaná i hneď po doužívaní antikoncepcie. V zásade tá pacientka už v ďalšom cykle môže mať spontánne ovuláciu a môže spontánne otehotnieť, takže nemá vplyv na budúcu plodnosť. No my už sme to načrtli, ale poďme si teda ešte zhrnúť, že aké sú teda tie benefity a pozitívne efekty užívania antikoncepcie, okrem teda toho, že nás chráni pred otehotnením. Chránia spoľahlivo, to je dôležité povedať. Určite je to akné. S tým sa veľmi často stretávam, že pacientky potrebujú vyriešiť tento problém, ktorý je pre nich častokrát neriešiteľný. Potom je to pravidelnosť menštruačných cyklov, s tým sa veľmi často stretávam. Je to bolestivá menštruácia, silná menštruácia. Takisto môže to byť predmenštruačný syndrom, čiže je to strašne veľa tých vecí, ktoré sú okolo toho menštruačného cyklu, ktoré vlastne tá antikoncepcia dá do takej rovnováhy a upraví. A potom ešte z tých nekontraceptívnych benefitov a z negynekologických benefitov, z tých ochranných benefitov je to napríklad ochrana pred niektorými typmi rakoviny. A to je kolorektálny karcinom, čiže hrubé črevo. A potom z tých gynekologických je to ovariálny a endometriálny karcinom, to sú vlastne vaječníky a vnútorná výstielka maternice. Čiže rakovina hrubého čreva, vaječníkov a presne tak. krčka maternice. Nie. Vnútorné výstielky maternice, čiže ako samotnej maternice. Hej. Dobre. Dobre, povedzme teda, že žena ale nechce užívať túto tabletkovú formu antikoncepcie, ale stále sa chce chrániť pred otehotnením. Tiež už sme to akože spomenuli, nejaké tie možnosti, tak si poďme ich vymenovať, že aké má možnosti. No, čo sa týka tej kombinovanej hormonálnej antikoncepcie, tak tam máme možnosť rôznych fóriem, ako si už povedala, tej tabletkovej, tá je taká najširšia, najčastejšie predpisovaná. Ale sú pacientky, ktorí nevyhovuje, alebo zabúdajú užívať tie tabletky, ale nie sú úplne dôsledné. Pre takéto pacientky by som skôr zvolila asi iný typ, ktoré naozaj ako vedia, že si zabudnú dať 3-4 tabletky za sebou, tak to potom vidím ako reálny problém, lebo potom naozaj ten efekt není dosiahnutelný. Ale potom v tých prípadoch máme možnosti vaginálneho krúžku alebo náplasti. Z tej kombinovanej hormonálnej antikoncepcie. Potom ešte z tých gestagénnych typov, čiže z tej jednozložkovej antikoncepcie, tam máme možnosť buď tiež tabletiek alebo vnútromaternicového telieska. Stále sa bavíme o tej hormonálnej skupine, hej, lebo máme potom nehormonálne, tie si určite ešte možno nejaké spomenieme. Tieto hormonálne, ešte sa spýtam, že sú rovnako účinné ako tabletky? Myslíte ten krúžok a tie náplastie? Áno, krúžok, náplasti, teliesko. V zásade áno, tá účinnosť je tam v zásade rovnaká. Dobre, tak poďme teraz, že ak nechce tú hormonálnu antikoncepciu, ešte tam sa nedostala, ale chce sa chrániť, aké má možnosti? V zásade z tých možností potom sú to tie bariérové metódy. Čiže bariérové metódy považujeme teda najčastejšie mužský kondóm. Tam by som možno spomenula takú výhodu voči tej antikoncepcii hormonálnej je, že nás to chráni pred pohlavne prenosnými ochoreniami. To je veľmi dôležité povedať, si myslím. A povedať aj to, že hormonálna antikoncepcia nás neochráni pred pohlavne prenosnými ochoreniami, lebo už som sa stretla aj s tým, že dievčatá alebo pacientky si myslia, že ak užívam antikoncepciu, tak sa nemôžem nakaziť nejakou pohlavne prenosnou, alebo sa respektíve nechránia, lebo si povedia, že však ja nemôžem otehotniť, lebo beriem antikoncepciu. Treba myslieť aj na to, že pri pohlavnom styku nemusí dojsť len k nechcenému otehotneniu, ale aj k nakazeniu sa nejakými pohlavne prenosnými ochoreniami, čiže niekedy je vhodné to aj kombinovať z titulu teda tohto presne, ktoré som povedala. Čiže potom tie bariérové metódy, alebo potom to môže byť ešte nehormonálne teliesko, ak chce niečo také trvácnejšie. Ako majú kondomy spoľahlivosť pri tom zabránení otehotnenia v porovnaní s hormonálnou antikoncepciou? Tak sú tam relatívne výrazné rozdiely. Tá antikoncepcia, samozrejme, to meranie účinnosti alebo efektivity jednotlivých antikoncepčných metód je závislé veľmi často na tej užívateľke, čiže na tej pacientke. A jednoducho, keď to ona nejakým spôsobom pokazí, to užívanie, tak samozrejme aj tá efektivita a tá spoľahlivosť tej antikoncepcie klesá. Čiže to riziko nechceného otehotnenia je vyššie. Čiže to znamená vynechanie tabletky, alebo to môže byť zvracanie, alebo môže byť nejaká hnačka. Jednoducho niekedy tie faktory, ktoré ovplyvňujú ten účinok tej antikoncepcie, sa samozrejme vyskytnú, ale teda dôležité je povedať, že veľa z tých metód je závislých na pacientke.
A preto my rozlišujeme tzv. Ideálnu a typickú užívateľku. Ideálna je taká, ktorá neurobí chybu, a typická je taká, ktorá občas tú chybu urobí. A čiže medzi nimi sú trošku nejaké rozdiely. Ale v zásade pri tej ideálnej užívateľke sa bavíme o 0,3 pri antikoncepcii hormonálnej, o 0,3 nechcených otehotnení na 100 žien za 1 rok, tak sa to meria teda medzi nami gynekologmi. Volá sa ten index, že Perlow index, akým to meriame. A túto efektivitu tých antikoncepčných metód a pri tých kondomoch sa pohybujeme niekde na 7 a 13 na 100 žien za 1 rok. Povedzme si, je prerušovaná súlož spoľahlivá forma ochrany? Určite nie. Pokiaľ hovoríme o pacientkách, ktoré naozaj pre nich tehotnosť nie je žiadaná, ani náhodná tehotnosť, tak potom určite nie. Tieto prirodzené antikoncepčné metódy, medzi ktoré napríklad patrí aj tá prerušovaná súlož, určite nie sú vhodné ako spoľahlivá metóda antikoncepcie. Bez debaty nie, pretože naozaj to riziko otehotnenia je vysoké. Preto ja ho aj odporúčam pacientkám, ktoré nevyžadujú veľmi vysoký antikoncepčný efekt, ktoré jednoducho povedia, že ak sa stane, tak sa budeme tešiť. Hej, napríklad. A keď sa nestane, tak tiež je to v pohode. Takže skôr je to vhodné pre takéto ženy, ale určite nie ako spoľahlivá metóda. Takže ani počítanie plodných dní a vyhýbanie sa pohlavnému styku mimo plodných dní asi tiež nie je účinná. Nie. Tiež patrí medzi tie prirodzené metódy alebo kontrola toho hlienu, ktorý produkuje krčok počas ovulácie, tiež patrí medzi prirodzené metódy, teda toho sledovania, keď tá ovulácia prebieha alebo neprebieha. Toto sú všetko metódy, ktoré sú nevhodné ako efektívna antikoncepčná metóda. Pri téme antikoncepcia nemôžeme vynechať ani tabletku PO, teda núdzovú formu antikoncepcie, ktorú si vie kúpiť každý v lekárni bez predpisu. Povedzme si, že kedy presne je vhodné ju užiť a prečo nie je dobre užívať ju príliš často. Ako sa aj uvádza, teda je to núdzová tabletka, čiže je vhodná iba naozaj v stave núdzi. Je vhodná na užívanie čo najskôr po nechránenom pohlavnom styku. Čiže ten najvyšší efekt dosiahneme, ak ju užijeme čím skôr od toho nechráneného pohlavného styku. Ale v zásade do tých 72 hodín sa dá užiť. V zásade ona spôsobí to, že ona posunie tú ovuláciu. Ak už došlo k oplodneniu a k otehotneniu vlastne, tak ona už s tým tehotenstvom nič neurobí. Hej? Čiže nefunguje to lebo niekedy sa to zamieňa a ženy si myslia, že to funguje ako potratová tabletka. To je niečo úplne iné, úplne iný mechanizmus. Čiže to, ako pôsobí vlastne tá tabletka PO, je vlastne, že ona posunie ovuláciu a vy v tom okne vlastne neotehotniete. Hej? Takže od toho pohlavného styku. Tá druhá otázka bola? Že prečo nie je vhodné užívať ju príliš často? Pretože môže spôsobovať výkyvy v tom menštruačnom cykle. Ona ho nejakým spôsobom rozhodí tým, že posunie tú ovuláciu, tak tá menštruácia príde neskôr a určite to nie je vhodné a je to oveľa vyššia dávka hormónov, ako je v tých samotných antikoncepčných tabletkách, ktorá sa užíva pravidelne každý deň. Čiže je to vyššia dávka hormónov. Určite to nie je vhodné na každomesačné užívanie, že OK, tak budem mať nechránený pohlavný styk raz do mesiaca a vždy si dám tabletku PO. To určite nie je riešenie, hej. A hlavne aj tá vyššia dávka hormónov, to rozhádzanie toho menštruačného cyklu a aj tie nežiaduce účinky. Hej? Takže ono to vlastne rozhádže celý organizmus, v podstate môžeme povedať. Nechcem povedať, že celý organizmus, ale určite to môže nejakým spôsobom posunúť tú menštruáciu a rozhodiť ten menštruačný cyklus. Takže to si myslím, že nie je vhodné, aby sa dialo každý mesiac. Hej? Dobre, ak by sme si to teraz mali celé zhrnúť. Povedzme, že pacientka chce sa chrániť pred otehotnením aj pred pohlavne prenosnými ochoreniami, tak čo by bola pre ňu ideálna cesta, ideálne riešenie? Podľa mňa ideálne riešenie by bolo teda mať spoľahlivú antikoncepciu, ktorá je jednoduchá na používanie, čiže myslím si, že napríklad tá tabletková forma zároveň je bezpečná, čo už v dnešných preparátoch vieme zabezpečiť aj vďaka tým prirodzeným estrogénom napríklad a novým typom gestagénov, čiže tých druhých hormónov, čo antikoncepcia obsahuje. Čiže má vysokú efektivitu antikoncepčného preparátu, ale zároveň, keď sa chce chrániť teda pred pohlavne prenosnými ochoreniami, tak k tomu ešte pridá nejakú bariérovú metódu, napríklad ten mužský kondóm a tým pádom je zabezpečená úplne komplexne aj voči jednému aj druhému.
Výborne. Rebeka, ďakujem vám veľmi pekne za rozhovor. Myslím, že sme prebrali to najdôležitejšie. A vy, milé poslucháčky, ďakujeme, že ste nás sledovali, počúvali. Ak stále je ale niečo, čo sme úplne neprebrali a zaujíma vás to, tak určite neváhajte napísať nám na náš Instagram alebo TikTok, kde nás nájdete ako gin_talks. No a všetky dôležité informácie nájdete aj na našom webe gintalks.sk. Ďakujeme a majte sa krásne.